sa s rokom znova stretol. Čas môj letí ako vietor. Šediny mi hlavu zdobia, kĺby stále už ma bolia. Riešenie som však ja našiel, aby som ja ďalej zašiel. Uveril som povesti, presúvanie bolestí. Ľudý boj ja s telom zvádzam, v prírode sa ja s ním schádzam. Nedám mu ja vydýchnuť, nemienim pred ním cúvnuť. Telo moje síce stárne, s hlavou to však má čas márne. Ona ide svojím smerom, píše príbeh vlastným perom. Čas je síce ťažký súper, nie je to však žiadny prúser. Prehrávam aj vyhrávam, nikdy sa však nevzdávam. Moji milí, nech sa páči, zastavte sa pri koláči. Dobrú chuť ja želám všetkým, nech sme zdraví predovšetkým. Čas je pojem relatívny, pohľad nech je pozitívny. Vpred osobným úspechom musíme ísť s úsmevom.